Vítam z nového videa, tentokrát to bude zase z Fortnite a dneska si zahráme Battle Royale solo. A ďakujem za všetky odbery, ktoré ste mi dali a za veľkú podporu, ktorú dávate na každé video, zvlášť ďakujem aj človeku, ktorý tiež natáča na YouTube a jeho YouTube kanál sa volá Leo Orgoník. A nezabudnite mu tam dať odber a podporiť ho, ako on to robí aj u ostatných takýchto youtuberov. Takže nezabudnite dať like, odber, ak by sa vám to páčilo, tak dajte aj koment a dajte si niečo dobré a užite si videjko. Takže dneska to budem aj komentovať a dneska bol aj taký mini update, kde nám zasnežili skoro celú mapu. Je zasnežená skoro celá mapa. A tento to čo robí? Prestaň. No a neviem to ďalej komentovať a užite si videjko. Schválne zrátate, koľkokrát som povedal, užite si videjko. Aj toto sa ráta. A nebudem to komentovať až tak často. A ak by ste chceli aj nejaké video, kde budem dávať moje prvý kill, kde budem dávať aj moje settingy, tak teraz to len poviem v rýchlosti a nebudem to nejak extrémne okecávať. A ak by ste to chceli ako vedieť viac, tak napíšte do komentára. Druhý kill. Takže v rýchlosti to iba tak rýchlosti to poviem a takže všetko mám defaultné. Mne sa zdá, že tam mám iba zmenené senzitivitu o nejaké 1% a potom tam mám ešte zmenenú ako jak to hráte na počítači, tak nevadí, ale hovorím to pre tých, čo majú plejko. Takže no, všetko mám na default a až potom mám tam senzitivitu o nejaké 1% a čakajte, musím si to pozrieť, musím porozmýšľať. O 1% senzitivitu a potom edit mám na edit a stávanie mám na trojuholníku a pickaxe mám potom na krúžku. Takže ak by ste si to chceli nastaviť, ako to mám ja, tak potom takto. Schválne si skúste teraz tipnúť, bez žiadneho podvádzania, že či túto hru vyhrám. Možno to bude dlhšie videjko, než ste zvyknutí odo mňa. Takže ja už som povedal, toto video bude jedno z tých dlhších a neviem, jak to mám okecávať a schválne povedzte do komentára, napíšte, že či sa vám takéto videá páčia, alebo sa vám viac páčia shorty, alebo také niečo. Chcete vidieť moje edity? Čakaj, len musím nájsť. Sice už ide zóna, ale to nevadí. Čakajte, niekto po mne strieľa. Potom keď tak ukážem.
tretí kill. Tak. Toto asi bude koniec a toto je prvá hra, ktorú sme prehrali. No, nevadí. Verím, že ďalšiu hru vyhráme. A ak by ste nezabudnite dať like, odber, to hovorím asi druhýkrát. A do komentu napíšte, že ako sa máte a pre tých, čo takéto videá vidia prvýkrát, tak nezabudnite tu hodiť 5-krát to hovorím, like, odber a koment. A ešte v rýchlosti si ukážeme môj locker. Takže tu mám Doomslayera, to bol Battle Passový skin, Chapter 4 Season 1, potom tento typek, Geralt of Rivia, ten bol tiež z Battle Passu, Chapter 4 Season 1, potom tu mám 3 Icon Series, toto, skiny, a ten prvý je Anderson a druhý je Bruno Mars. To som si kúpil za výbaky normálne a tento Juice WRLD, tak ten bol vlastne zadarmo, tí, čo sa prihlásili do Fortniteu, neviem, než bol live event na túto sezónu a toto bol tiež Battle Pass, toto je tiež Battle Pass skin, ktorý bol Chapter 3 Season 3 a toto je tiež Battle Pass skin Chapter 3 Season 3 a tu si môžete aj nastaviť, že ako to chcete, či takto s tým brnením alebo bez brnenia, inú farbu alebo teda s maskou alebo bez masky. A potom tu máme ďalšiu, túto Arctic Adeline, tá bola zadarmo v tom, jak na Vianoce tam býva, tie darčeky, tak to tam bolo zadarmo, Chapter 4 Season 1, potom tu bol skin z Chapter 3 Season 3 a to, jak sa nemýlim, tak to bolo za PlayStation Plus a tuto Bullseye, to som si kúpil zase za výbaky a tu máte tento štýl, potom srdiečkový štýl a potom tento starý OG Chapter 1 style s terčom zase. A toto je nový. Potom tu máme Fishsticka a tu máme 3 styly, jeden taký vo virtuálnej realite, dá sa tomu povedať, a druhý pirát a potom normálny. Potom toto je za ranky v rankedoch nejakých, kľudne aj neviem, v reloadoch napríklad môžete to mať a tak ďalej. Potom tu už asi niečo som všetko kúpil za výbaky, toto bolo z Battle Passy, toto tiež v Battle Passe a toto bolo za PlayStation Plus a ostatné tiež v Battle Passe, takže enjoyme. A toto bolo všetko z tohto videa a majte sa dobre. Čauko!